Takže vítajte pri ďalšom videu. Dneska sa zoberieme s Kubom a v hlavnej úlohe bude naša usadelím s ňou, s tebou Siva M4. Nesieme ju ku Lukášovi Kaminskému do Sabinova na polep PP folii. Takže dnešné videjko bude také výletnícke, dobrodružné. Takže asi toľko, pekne sa usaďte a sledujte. Ahojte, volám sa Roman Kuchárik, na ceste dôverujem svojmu autu a v dielni na rádiu od Profi Garage. Ponúkajú kompletné vybavenie pre servis a dielňu, od ventilu až po prezúvačky, vyvažovačky, kompresory, dvojstĺpové a nožnicové zdvihaky, skrátka všetko možné. Montáž a revízia je u nich samozrejmosť. M4 ešte stále nemá zadu zobenú geometriu, pretože som nemal čas a furt čakám na suché počasie a keď je suché počasie, tak jednoducho nestíham. Takže preto s ňou musíme ísť na vozíku, na prepravníku, keďže zadné kolesa stoja ešte tak, jak sa chcú, v podstate len od oka. Čo viac menej mi netreba, ale tak jednoducho po vlastnej osi s tým ísť nemôžeme, čiže pekne pocestuje na vozíku a treba ju šetriť, zbytočne netreba na nej chodiť, pokiaľ nemusím. Takže ideme si zakvačiť vozík, autoprepravník mám tu na. Musím mať tu na takú poistku, pretože naposledy, keď som sa chystal po bielu M4, tak 2 dní predtým som si všimol, že mi pes rozkúsal zasúvku, pretože, nech sa páči, tam môžeš ho natočiť. Dobec, poď ukázať, čo si zrobil. No, tu poď pozrieť, čo si spravil s tým. Čo si s tým spravil? Pozri na ňo. No, čo si s tým zrobil? Ha? Takže mi rozkúsal zasúvku. Za čo sa chcem poďakovať Maťovi, ktorý mi s tým pomohol a promptne mi to prišiel opraviť, keďže ja do elektriky nie som nejaký extra zbehlý. Aj keď tu by možno nebol problém, a trebalo jednoducho kúpiť zasúvku. Rozkúsal mi aj tu na vzadu kabel, takže sme to museli celé prerobiť. Takže za to už mám tu radšej takú poistku, keď mu znova napadne sa bude nudiť, je to ešte šteňa a rád sa šalí, a pokiaľ je tu na sám víkend, že fakt nie som tu na, pretože keď je zima, tak väčšinou sa tu na cez víkendy nezdržujem, pretože som s deťmi, tak mi tu trošku robí bordel. No tak je moje všetko natáčiš, tak ja som Viktor, budem mať drby a budem mať čoho tu točiť. Dneska bude video o drboch. Dneska bude video o drboch. Toto asi nechceš parkovať na sídlisku, si myslím. Ale tak viac menej, ja mám auto pre zábavu, takže ono zo zavretou klapkou je to pomerne tiché, tak pomerne. Je ho počuť, ale je také, že dá sa s tým celkom kultivovane chodiť. Ale keď tá klapka je otvorená, jednoducho to stojí za to. Takže tak som to chcel, tak to mám. Akože dosť nízke je si kokos. Či to tak blbo stojím, alebo čo, ale ja mám pocit, že zadok teda stojí vyššie od toho, jak stál predtým, odkedy som zrobil tú nápravu, lebo ja som tam nemal takú medzeru, jak teraz. Budem to musieť zošľubovať dole, ale jak som nič nerobil, len tie ramená som menil. Len tým pádom, že zadok stojí teraz hore, tá predok zišiel nižšie, dúfam, že to budeme vedieť naložiť. Bo keď nie, tam má to... A neviem, jak je, k nemu prejdeme na ten zdvihak ináč ešte. Tak má vyzerať garáž. Keď by to aj vonku, tak vyzerá jak vo vnútri. Všade samé MK. Ale snaď raz sa mi to splní a prestanem predať toto staré džady a trošku postupím vyššie. Dobre. Zatiaľ... No teraz si klakol rovno na to. Ale už ide vychádzať také hore? Tak väčší už medzera, nie? No nie. Teraz. Teraz keď pomaly. OK. Môžem pôjde? OK. Pôjde teraz, nie? Hej. Sa tu zväčšuje. A koleso jak má? Nemám
asi dobre. Si tak rovno tu sa postavím. Sice ja sa tu asi otočím. A tu zložím potom dole. Dúfam, že mi to tu nám ide. Ja tu som trafil značku. OK, Vieš. Asi lepšie by to bolo, nie? Že by si to dačo... ale dosť je... Ja viem, no tak akože čo bude, ale vieš, to biele, že by nebolo vidno, hej? Čo? Že by to biele nebolo vidno. Počúvaj, čo zmizne, zmizne, čo nezmizne, proste nezmizne, preto riešim tú PPF-ku, lebo Ďalšia vec je tá, že... toto dáš dole, nie? To bude musieť ísť dole. Jasné. A počas som rozmýšľal, to dobré je tak, to neradšej potom zlobiť takú líniu. No ako ja chceš, ja ti zrobím aj takú, len proste tu, alebo proste tu bude musieť byť sek. Chápeš? Lebo tým pádom by musela ísť celá folia až dopredu. Chápeš? Tým tu, toto tu by celé muselo ísť. A ty počkaj, ty toto dopredu. chceš potadiaľ tak lepiť, nie? Zhruba, Ja by tie som to- stĺpiky, Ja nie? by som chcel ten stĺpik ti takto lepiť, no. Tak cca. Tu potom. Tak počúvaj, a čo si myslíš, čo je menšie zlo? Keď tu bude tak niekde, alebo ja neviem, alebo tu na, alebo tak celé. To je hlúposť asi, keď tu nadáme, nie hranu. Či? Ja neviem, ja nemám nikdy skúsenosti Tu s sa to tým. viac stratí, nebude to vidno tak až. Na hrane? No hej, lebo vieš, Dobre, to potom- je, toto proste nechám na hrana teba. sama o sebe je tá hrana. To vieš. nechám na teba Čiže potom, ono jak je ráno lepšie. Ty uvidíš tak či tak a ty proste tu, jak bude takto tu folia, tak maximálne čo tam uvidíš, to bude, keď bude auto. Hej, a vidíš, tuto to som ti vravel, vidíš, jak mi to už žere narazní, kvôli tomu to celé chcem riešiť, vieš. Tak taký poviem, tu, ja keď to budem všetko tu zacelovať úplne No. dozadu, tak tu ti bude to vidno. Rozumieš ma? Ale čo bude vidno? Bude vidno, že je tam tá folia taká, jak by som povedal, vzduch sa tam potom dostane. Hej, Lebo to nie je hladké. hej. No akože nezlobím s tým nič. To som ti hovoril, že toto tu, keby vidíš, toto tu, čo tu uvidíš teraz, čo tu teraz Áno. toto vidíš, toto uvidíš aj pod foliou. No jasné, to mne je jasné, Hej, že to uvidím. Nie, že by sme vieš čo zrobili. Nie. Že by bola To viac ešte, mi počúvaj, rozťahovalo, ešte, že keď dáš dole víčko, Nie, neodpadávame, že by si pobodkoval s lákom. Áno, hej, vieš, že nám je namiešať podľa víčka farbu. Neodpadávajme z toho. Jak chceš, vieš, Nie. ja len dopredu ťa upozorňujem, lebo to aj... Ale ja viem, to aj moja reklama, hej, vieš. akože ja viem, že toto, čo je na aute, to tá PP folia, akože nezahladí, ale bude, vieš. To bude Ja len, vieš, ja keby som ťa našiel skore, alebo by sme sa nejak spolu, tak som mohol tomu predísť, ale nie, ale presne to už som si všimol na tom narazníku, vieš, a to dávam masaker pozor, na nových gumách chodím, ale to proste furt, to aj druhú stranu pozri, takisto, vieš, ten roh už začína byť. A takedy presne toto mi tak, že očape, že vidíš, ak to budeš umývať, vieš, tak kde je viacej, tak kde je menej, ale proste vidno to také sú, no, nezlobím s tým nič, vieš. Nezlobíš Však, s tým nič počuj, a a- dakedy no maje s riedidom ešte aj tu napúcujem, čo ešte aj tu na je od kódu, jak takú šnúrku, vieš, tak ju odlepí a jak ju točí, vieš, tá zlobí tak, keby si popísal na silu. Jasne. Vieš, takže aj tu nás som tak, kde, neviem kde, aj tu je prach, aj vieš, ja vidím, som si vedomý, vieš, že tu je nejaká rýha, vieš. To kuželku dá, čo trafíš a to... Počúvaj, keď sa chceš s tým tak, že ti záleží na tom, tak kúp farbu, ale ja si na tom nepotrpím, vieš, ale nech není už viacej dodrbané, jak toto, vieš, bo to sú také detaily, vieš, že... No. Áno, však toto, že vyzerá brutálne to auto, to vyzerá brutálne na fotkách, vieš, to aj keď tak, aj taký pocit mám z toho, že toto... Farba je taká, že keď je to čisté, tak ono to brutálne... No hej, žene sa viacej páči sivé, jak biele. Ja by som povedal, že biele. Biele je krajšie. Poď pomaly, poď. Poď pomaličky teraz, na brzie, pomaly, krokom. Krokom pomaly. Poď, to čucháme, ale poď pomaly. Poď. Dobre. Zo spodu môže byť očuchané. Jazdiť? Ja s tým jazdím. Hej, len ja som robil zadu napravo, som tam dával také unibalové ramena, že by som vedel nastaviť geometriu. A o 5 cm vysoko stojí, vyššie auto stojí, jak by malo. Neviem kvôli čomu. Ho musím dať... Tak ono stalo nižšie, len jak som zrobil to tu napravu, tak neviem kvôli čomu tak dvihlo zadok. Aj poluretany si len bloky som dával, nechápem kvôli čomu dvihlo. A ho ja viem môcť zošľubovať dole, len som si neuvedomil. Len tým pádom, že dvihlo riť hore, tak predok ešte sadol možno o centimetr nižšie, ak by malo byť. Ale bolo aj tak nízko veľmi, vieš.
No však to, že žiadne M-ko som nevidel tak, že vytrčali kolesa vonku, ale táto ja som ešte puberťak mladý, nevyrastený. Mne sa to páči, keď to tak trčí. Také dis trčí a guma nie. Dobre, počkaj, u mňa aj tak základ je to, v podstate toto zadné blatníky, že by boli, toto tu si vravel to, že ty zhodnotíš, že jak ti to bude najlepšie a prahy. Tu tak, aha, počúvaj, tu potáďal to pekne natiahnem, čiže toto budeš mať tak. Potadi ja mám očapané auto, keď mám očapané auto, len tu už toto nemám. Čiže tu, kde ti to vychádza, jak to zhodnotíš, že esteticky to... Tak ti poviem, esteticky, že by to vyzeralo dobre. Celé, ale nebudeme to vedieť potom meniť. Lenže ja ti to chcem meniť. Dobre. Tá najhoršie zadok teraz pôjdem, čo vo Vranove sa pôjde slalom, táto, vieš, to široké auto, vieš, to ja sa nevymerám všade medzi kuželky. Vieš, ak trafím kuželku, tá presne nech aspoň to viacej. No by som musel väčší pozor dávať. Tak budem väčší pozor dávať, vieš, keď toto bude. Za kolesom tu, keď kde poťukam, tam mi to nebude vadiť, vieš. Tak. Ahoj, volám sa Lukáš, som zakladateľ detailingovej garáže KSK Team, ktorá sídli v Sabinove a venujem sa hlavne korekciám laku a ich ochrany. Ako ochranu laku používam rôzne keramické povlaky a hlavne PPF folie. Patrím medzi certifikovaných inštalatérov fólií GSBF a keramických povlakov na SIO. Starám sa aj o auta rôznych klientov a jedným z nich je aj Roman Kucharik a tým ho aj pozdravujem. Pekné ránko vám prajem, takže Lukáš mi včera volal, že mám auto hotové, takže chystáme sa preňho, tak som sám zvedavý z toho, ako to bude vyzerať. Čau. Čau. Servoj. Mal by si ostať vonku ešte? Digol, čo to zrobil? To nám plaktu k tomu? Do tej špiny to mám teraz dať, vieš. Škoda. No je toto tak pekne ručne vieš vyrezať? Či to máš na to nejaký vykryžovák? Aj tu máš vyrezané. A mi povedz, jak toto vyrežeš tak, že nepoškrabeš vlak? Ti ukážem. Tričku sa používame na to stroj. Perpetuum mobile. To je taká maličká hlúposť. Áno. Hej, kde si prídeš, nastavíš si nôž. Hej, že by ti vyšiel fakt, že... Ja ho nevidím. Kde je nôž? To je milimetrik. To je milimetrik. Ale kde je nôž? Ja ho nevidím. Tu. Ja ho nevidím vonku Tu ináč. si nastavíš. Aha, teraz už ho vidím. Nastavíš si milimetrik. Hej. cca. Hej. Vieš, zoberieš. Tu dáš to na onen. Ale to máš, toto máš... Na snímač. Ale toto máš vyslovene na snímače. Hej, toto je presne na snímač. Na snímače, na vykryžovanie. Hej, na vykružovanie. Nastavíš si jednu stranu, druhú, tretiu, aby to bolo presné. Hej. Hej, a podľa toho už točíš pekničku. A si to vyrežeš, hej. Hej. Lebo v podstate robím to aj ručne, ale ručne to je poprvé veľmi zdlhavé, spotím sa pri tom, vieš, jak somar, a nikdy to nie je ten No nie zrobíš takto nie je to zdlhavé. kružitko, vieš, to nemám ešte v ruke kružitko. A to Komplet. tu potadie, hej. To máš tu, pokiaľ sa dalo, vieš, koľko si tam mal toho bordelu. Gumy, no však No, jasné. ale že toľko, že počúvaj, ja som Ja tam... viem, však to keď tak chytíš, tá nová je tu. Tak ja som tu tak pomaly fúriť si boha na zbierom. Ale gumy, nie hliny. Nie hliny, gumy. Vieš. Ja viem, tak je nagumované. Kápeš, Ale počúvaj, presne kvôli tomu som to chcel. No, čiže tebe to ide presne hlavne kvôli tomu, že by sme ochránili tie Že by časti. som nedočúbal. Že by si to nedodžubal. Jedna vec To a by sa aj tak aj narazí by sa lepili z celej časti. narazí by sme lepili z celej časti, ale to je zbytočné robiť, vieš. No nie, lebo tak mi to rýchlejšie prelepíš, keď bude teba opraviť toto, tak. Počúvaj, prídeme s tým...
takže myslel som si, že auto nesiem domov, ale keďže máme také počasie, aké máme, a celkom sa mi aj pridá to, že nemusím to v podstate niesť ku mne domov teraz, keď mám tam samé blato, a to je krásne čistúčke, vyčistené, tak vybavil som parkovacie miesto v profi garáži, takže pokiaľ sa chceš prísť pozrieť na auto, prípadne si niečo kúpiť, môžeš vidieť toto auto v showroome Prešove vo firme Profi Garage a tam bude chvíľočku zdobiť ich predajňu. Pretože sme boli dohodnutí polepiť len fakt základné miesta, ktoré sú nachylné od pneumatik a od kamienkov, aby sme týmto ochránili lak, za čo sa veľmi pekne chcem poďakovať Lukášovi. A druhé poďakovanie patrí firme Profi Garage, u ktorej sme zatiaľ uskladnili túto moju M4 a nemusíme zbytočne trepať do Košíc, ale... Takže dúfam, že sa vám tá tvorba vlogov páči a pokiaľ sa vám to páči a ma nesledujete, treba dať like, follow a takisto aj komentovať. Za každý jeden komentár budem rád a takisto aj za každého jedného ďalšieho spolusledovateľa. Prajem vám pekný zvyšok večera. Ahojte.